Oh, y aïe. La pince, on parle de chine. Non. Vojna sama. Udělal Adolf Redman. Odbočte doľava. Ježiši Maria. Ťahajú ešte stále ručne. Odbočte mierne doľava, potom hneď odbočte doľava. Húkala mi do toho navigácia, no tak som to ešte raz musel. Sú upevnené tí zvony, len ten matenoný. Ten balček s tým diskom. To sú uška. Dva druhé upevnenia. Nikdy som nevidel, ako to tam môže dať. A to bolo takto jednoducho. Úplne. Zaujímavo. Som bol rád, že som to videl.